Ahojte, dnes vám ukážem dva jednoduché spôsoby, ako si vyrobiť šikmý prúžok. Volám sa Katarína Berceli-Olesová a naučím vás šiť. Som autorkou kurzov šitia, online školy šitia a videonávodov, ktoré nájdete na akoušiť.sk. Na výrobu šikmého prúžku budeme potrebovať bavlnenú nepružnú látku, značiace a strihacie potreby. Na látke si určíme nielen osnovu a útok, ale hlavne líniu pod uhlom 45 stupňov, ktorá je najpružnejšia. Túto vlastnosť využijeme na prípravu šikmého prúžku. Na značenie môžem použiť patchworkové pravítko s uhlami alebo klasické trojuholníkové pravítko. Ja na svojom patchworkovom pravítku budem sledovať práve uhol 45 stupňov. Naznačím si prvú líniu pod uhlom 45 stupňov naprieč látkou. Líniu si naznačím až po koniec látky. Od prvej línie si nameriam šírku šikmého prúžku. Šírku si vyberiem podľa želania. Napríklad, hotový prúžok bude široký 0,8 cm. Toto číslo vynásobím krát 4 a pridám 2 až 3 mm. To sa rovná šírka šikmého prúžku. U mňa je to teda 3,5 cm. Naznačím si líniu. Po naznačení línie šikmý prúžok môžem buď vystrihnúť alebo použiť rezacie koliesko a podložku. Takto vyzerá vystrihnutý šikmý prúžok. Ak šikmý prúžok nie je dostatočne dlhý, môžem si naznačiť ďalšie línie a vystrihnúť ďalšie šikmé prúžky. Na svoj projekt potrebujem 3 šikmé prúžky, ktoré budem spolu zošívať. Pri zošívaní 2 prúžky položím kolmo na seba lícom k lícu. Pomocou pravítka si naznačím líniu, kde tieto 2 prúžky zošijem spolu. Pri zošívaní sledujem presne naznačenú líniu. Zapošijem na začiatku aj na konci šitia. Prebytočné konce odstrihnem, šikmý prúžok rozložím a šev rozžehlím. Teraz šikmý prúžok najskôr prežehlím na polovice. Ďalej jednu stranu šikmého prúžku zložím ku polovici a opäť prežehlím. To isté žehlenie urobím aj na druhej strane šikmého prúžku. Nakoniec šikmý prúžok preložím opäť na polovice a žehlením ho zafixujem. Druhým postupom žehlenia si vyrobím šikmý prúžok široký 1 cm. Na výrobu použijem šablónu, je to prúžok vystrihnutý z tvrdého papiera široký 2 cm. Šablónu jednoducho priložím na šikmý prúžok, zahnem obidve strany dovnútra a žehličkou prežehlím. Nakoniec šikmý prúžok prehnem na polovice a žehličkou zafixujem. Týmito dvomi spôsobmi som ľahko vytvorila 2 šikmé prúžky. Prvý šikmý prúžok široký 0,8 cm a ten druhý široký 1 cm. A ja verím, že sa spolu zhodneme na tom, že výroba šikmých prúžkov je naozaj jednoduchá. Keď sa vám video páčilo, kľudne ho zdieľajte.